Našli na botón. Keď on mal Miška Bašala. Ja si môžem. Prosťa si! Uhú, mamo! Ja nechcem. Aj. Máme sa na to, že to je to, čo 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 je to,
Ale však o túto verikovca.
Ja
A ešte vás tam majú kávajok. A to mi dá, nemajú tam, prosím, zastav tam a znamená. Ja som sa bála, aby som si ho aj vyčala.